Čistenie mokrým spôsobom je základnou formou čistenia PVC podlah podľa normy ÖNORM D2210. Na čistenie flexibilných podlah je potrebné najprv identifikovať materiál. V prípade flexibilných podlah hovoríme o linoleu, PVC podlahách a gumových podlahách. Ak chcete rozlíšiť tieto tri typy flexibilných podlah, mali by ste vykonať test ihlou. Najprv zahrievajte ihlu približne 6-8 sekúnd. Potom ihlu skúste, bez toho, aby ste ju nechali vychladnúť, bez veľkého tlaku zapichnúť do podlahy. Tu vidíme, že ihla nejde ľahko. A je cítiť typický drevitý zápach. Toto je podlaha z linolea. Naopak, tu sa pohybuje pomerne ľahko. Táto podlaha zapácha plastom alebo syntetickým materiálom a výsledkom je vydutie pripomínajúce sopku. Ide o podlahu z PVC. Do tejto podlahy ihla takmer vôbec nepreniká. Je typicky cítiť po gume a nie sú tam ani žiadne zvyšky. Ide o gumovú podlahu. Pred začatím akejkoľvek čistiacej aktivity, aby bolo možné vybrať správne chemikálie, ako aj správne vybavenie a nástroje, je potrebné identifikovať jednotlivé podlahy. Podrobné informácie nájdete v našej príručke Reinigungstechnik. Pri všetkých čistiacich aktivitách sa musia dodržiavať všeobecné bezpečnostné a ochranné opatrenia. V závislosti od prostredia a od toho, či ide o citlivé povrchy, môžete potrebovať krycí a lepiaci maskovací materiál, rohož na zachytávanie nečistôt, značku nebezpečenstvo pošmyknutia a potrebné osobné ochranné prostriedky, ako sú rukavice, ochranné okuliare a bezpečnostná obuv. Pred začatím akejkoľvek čistiacej činnosti je potrebné skontrolovať, či sa na povrchu, na ktorom sa bude pracovať, a na priľahlých plochách nenachádzajú žiadne predchádzajúce poškodenia a posúdiť možné poškodenia. Akékoľvek abnormality sa musia zdokumentovať a nahlásiť klientovi, zákazníkovi alebo nadriadenému. Na tento základný čistiaci postup budete potrebovať vysokoalkalický základný čistiaci prostriedok s hodnotou pH 14, odpeňovač a vhodnú polymerovú disperziu na ošetrenie. Potrebné je toto vybavenie a nástroje. Na odstraňovanie hrubých nečistôt použite magnetickú prachovku, prípadne vysávač alebo vlhký mop, vozík na mopovanie s dvojitým vedrom, s násadami a krytmi na mop, čistič podlah, čistiaci disk a hnedé podložky, čistič hrán a rohov vhodný na ručné čistenie, vysávač na mokré vysávanie a na následnú starostlivosť handru z jahňacej kože alebo mop z mikrovlákna. Pred každým čistením, prechodným alebo základným, je potrebné odstrániť hrubé nečistoty. Vysokoalkalický základný čistiaci prostriedok sa odmeria v príslušnom pomere v podlahovom čističi. Pomocou podlahového čističa a hnedej podložky sa na povrch nanesie základný čistiaci prostriedok s použitím potrebného množstva. Základný čistiaci prostriedok sa musí nechať pôsobiť približne 10-15 minút. Počas tejto doby môžete rohy a hrany vyčistiť ručne alebo mechanicky pomocou hnedej ručnej podložky. Po uplynutí reakčného času sa podlaha dôkladne očistí pozdĺžne a priečne, aby sa mechanicky odstránil náter alebo zvyšky ošetrovacích látok. Aby sa zabránilo hromadeniu peny a poškodeniu motora vysávača na mokré vysávanie, špongia s odpeňovačom sa namočí a vhodí sa do nádrže. Po tomto procese je potrebné povysávať celý povrch od vstupu do miestnosti až po posledný roh. Po vysávaní je potrebné podlahu dôkladne neutralizovať čistou vodou
a podľa potreby povysávať alebo opakovane vyčistiť mokrým mopovaním. Po približne 15-30 minútach schnutia môžete začať nanášať ošetrujúce prípravky. Dostatočné množstvo polymérnej disperzie by sa malo vyliať z kanistra na podlahu alebo prípadne z vedra a rovnomerne rozotrieť zvnútra von. Prípravky na ošetrovanie soklových líšť aplikujte v prípade potreby až počas prvého náteru. Pri nanášaní výrobku dbajte na rovnomerné rozmiestnenie polymérnej disperzie, aby v miestnosti nebol prievan a aby po zaschnutí náteru nedošlo k narušeniu. V závislosti od teploty a vlhkosti v miestnosti trvá 30-45 minút, kým prvý náter zaschne. Môžete si to vyskúšať na chrbte ruky. Po zaschnutí náteru možno výrobok naniesť druhýkrát. V ideálnom prípade by sa po podlahe nemalo chodiť 12-24 hodín,